Zdravím ťa v podcaste Nowhere, kde sa snažím nájsť rovnováhu medzi telom a myslou. Dnešný diel je venovaný téme hodnoty a úspech. Takže poďme rovno na to, čo asi znamená úspech, čo asi znamená hodnota. Takže čo je vlastne úspech? Bol Ježíš, bol Budha, bol Jánošík úspešný človek? Pýtam sa dnešnú mierku, boli títo ľudia kedysi dávno úspešní? Alebo boli by dnes úspešní? Prichádzam k tomu, že kedysi v minulosti a v súčasnej dobe úspech nie je to isté. Kedysi v minulosti úspech znamenal niečo úplne iné ako úspech dnes. Je jedna novela príbehy, ktoré prežil v rôznych buddhistických kláštoroch a rôznym spôsobom života. A v tejto noveli je príbeh jedného jogína, ktorý je veľmi inšpiratívny a veľmi hodnotný. Aspoň pre mňa. Je dobré vedieť, že kedysi dávno jogínsky život bol roztriedený, bol rozčlenený na rôzne etapy. Okolo 20-ky jogín potreboval nájsť svoju výzvu, potreboval nájsť svoje poslanie, potreboval nájsť svoje smerovanie. Okolo 30-ky už sa dostatočným spôsobom učil o tomto svojom poslaní, učil sa všetky informácie, ktoré boli dostupné, učil sa, čo to šlo. Okolo 40-ky už mal svoju rodinu, mal zakladanie rodiny, starostlivosť o rodiny a odovzdávanie všetkých svojich vedomostí, všetkých svojich informácií priamo ďalej. A keď už dosiahol okolo 60 rokov, vtedy bol čas odovzdať všetko, čo sa dalo a vydať sa na sever, vydať sa na osamelú cestu naprieč smrti. Jednoducho trebalo opustiť tento svet. Čiže okolo 60-ky zväčša jogíni odovzdali už všetko, čo vedeli a odchádzali na sever. A my vám stretol jedného takéhoto jogína, ktorý prišiel do takéhoto kláštora a tento jogín jednoducho kráčal jogínskou cestou tak, jak treba, tak, jak to je pekne predurčené. A strávil nejaký čas v tomto kláštore, stretol sa s rôznymi jogínmi, zažil tam rôzne situácie a keď odchádzal odtiaľ ďalej, tak sa rozhodol, že týmto mníchom, ktorí žili v tom kláštore, by veľmi rád odovzdal nejakú informáciu alebo veľmi rád odovzdal to, čomu sa on sám venoval celý svoj život. A tak jedno ráno s východom slnka sa posadil do stredu prednášacej arény. Všetci mníchovia sa postavili okolo neho a jogín, samozrejme v lotusovom sede, im chcel predviesť svoju najťažšiu dovednosť alebo svoju najväčšiu dovednosť, ktorú vypracoval celý svoj život. A jak tam sedel v tom lotusovom sede, zrazu cez neho prebehli nejaké rôzne vibrácie, rôzne tiky a ako keby práve vesmír sa včlenil do jedného celku a ten jogín sa zatriasol, znova sa zatriasol a vzniesol sa od zeme. Jednoducho začal levitovať a tam levitoval a tam sa nejakým spôsobom otáčal. A potom v tejto hlbokej meditácii sa zniesol ešte možno kúsok vyššie. On sa zase otočil a potom sa jednoducho pustil späť na zem. Mníši z toho boli nadšení, tlieskali mu, gratulovali mu, že aký on je šikovný, akým parádnym spôsobom on využil celý svoj život a jak sa s ním tešia, že to je úplne super. A keď tento jogín odchádza za svojou cestou na sever a už bol dostatočne ďaleko, tak vtedy sa jogíni začali strašným spôsobom rehotať. Že toto čo je za magora? Tak si trieskali hlavu, rehotali sa, brúchá si držali, krčovali sa a jednoducho sa mu vysmievali, že toto čo je za totálneho magora, ktorý celý svoj život premárni na to, že sa naučí levitovať. A pre mňa je tento príbeh veľmi užitočný, veľmi silný, lebo ja cítim tú krásu, že wow, niekto dokáže levitovať, že to je úplne super. Lietanie je vec, o ktorej
o ktorej sa v tibetských alebo v indických rôznych sférach len považuje, že to je mýtus, že áno, je tu asi tá možnosť, ale reálne také niečo vidieť je absolútne fantastické, absolútne skvelé. A keď toto niečo niekto dokáže, to musí byť úžasný človek. Ale buddhistickí mníchovia si toto nemysleli. Jednoducho boli presvedčení, že táto reinkarnácia tohto jogína bola úplne zbytočná a celý život premárnil do zbytočnosti. A ono sa to vlastne takýmto spôsobom prejavuje, že áno, ja som sa síce niečo naučil, vytvorím som si k tomu nejakým prekrásnu vedomosť, ale na čo mi to je? Jediné, čo s tým môžem spraviť, že to odovzdám o kúsok ďalej a vytvorím k tomu kurz. V dnešnej dobe ja vnímam svet, ako keby 50% ľudí sa chcel niečo naučiť a druhých 50% chce niečo učiť. Také didaktické šialenstvo, že polovička ľudí chce niečo učiť a druhá polovička sa chce niečo naučiť. Ja patrím do tej druhej polovice. Ale jednoducho je tu takéto didaktické šialenstvo, že učiť sa, vedomosti, nazbierajme ich. A preto vznikajú všelijaké kurzy, chodíme na rôzne kurzy, chodíme na rôzne školenia, vzniká napríklad takýto podcast, kde ja si odovzdávam tú informáciu, že konečne viem niečo naučiť aj ja. Ale je vôbec tá informácia, ktorú odovzdám, hodnotná? Má to vôbec nejakú hodnotu? Má to nejaký ten fundamentálny efekt? Vie to k niekoho doviesť k úspechu? Vie to k niekoho dospieť k šťastiu? To je otázka, neviem na ňu odpovedať. A preto prichádzam k takej nejakej informácii, že čo bol úspech kedysi a čo je úspech dneska. Takže úspech kedysi. Ja som presvedčený, že kedysi ľudia mali magické schopnosti. Dokázali čarovať, psychicky vnímali, dokázali sa naciťovať na rôzne veci. Mali takéto, aspoň ja si to tak nejak predstavujem, že kedysi dávno ten život bol taký viac farebný, viac čarovný. Dnes je to také celé fyzické, že ten svet bol taký čarovný, taký iný. Že kedysi úspech sa považoval za niečo iné, ako sa považuje dnes. Oceňovala sa psychická sila, čiže keď dokázal niekto rozmýšľať dostatočne dlho a prísť na niečo, malo to hodnotu. Keď niekto niečomu rozumel a vedel to vysvetliť niekomu ďalšiemu, tiež to malo svoju hodnotu. Hodnota bola to, čo sa nachádza v mysli, čomu sa dá rozumieť, takéto prepojenie. A telesné prežívanie bola taká nutnosť. Jednoducho, že áno, že mám svoje telo, potrebujem niečo prežiť, mám svoje potreby, vyhoviem tomu, ale dôležité je to, čo sa deje v mojej mysli, čo si dokážem predstaviť, v čom sa dokážem nejakým spôsobom fungovať, akým spôsobom prežiť posvetnejší život. Ako by som sa mohol odslobodiť od svojich telesných potrieb a dopracovať sa do vyššej sféry. Čiže hodnota bola v tom, čo sa dá pochopiť a nie v tom, čo sa dá prežiť. Jogínske praktiky boli o tom, ako potlačiť svoje telesné potreby, aby som nasmeroval svoju myseľ do duchovného sveta. A čo znamená úspech dnes? Dnešný úspech je, mám taký pocit, niečo úplne iného. My už to psychično nebereme až tak vážne. Tá psychický úspech, dosiahnuť niečo, čomu sa môžem venovať 40 rokov, už jednoducho nikoho neláka. Už to není to práve orechové. O mnoho viacej sa naberá do fyzických aktivít, do telesná, do fyzického úspechu a hlavne do sily, do moci. Čím som mocnejší, tým som schopnejší. Čím som mocnejší, tým som úspešnejší. Hodnota sa dá jednoducho kúpiť, ukázať, hlavne nech je toho veľa. Hodnota je to, čo sa dá kúpiť, ukázať, dosiahnuť, na čom je pochopenie, na čom je také pochopenie. A hlavne, že je to drahé a ďaleko. A hlavne, že to je veľa.
Ja mám taký pocit, že úspech sa dneska považuje za telesné, za niečo fyzické, že niečo, čo ja vlastním, niečo, čo ja mám, niečo, čo sa mi deje tu a teraz a ja zažívam práve úspech. Preto z dnešného pohľadu ja verím tomu, že úspech je skôr fyzično než psychično. Čiže dalo by sa povedať, že hodnota je to, čo sa dá prežiť, čomu sa dá venovať prežiteľná energia a na to psychično sa jednoducho zabúda, že není to až tak dôležité. A keď si porovnáme jogínske praktiky dneska, tak už sa to nevolá jogínske praktiky, aby som potlačil svoje telesné pudy, ale je to skôr cvičenie a je to o tom, že aby som zvýraznil svoje schopnosti, aby som zvýraznil svoj telesný zážitok, aby som jednoducho bol viac spojený so svojím telom. A ja nejak tak, keď porovnám tú minulosť, budúcnosť, cítim, že toto fyzično je tak nejak málo, že chcelo by to aj trošku veciam rozumieť, aspoň, ale samozrejme vychádzam zo seba. Pre mňa úspech je spojenie týchto dvoch, že prežívam niečo fyzicky a potom tomu dokážem dostatočne rozumieť, aby to bolo pre mňa hodnotné a skvelé. A tým sa vlastne dostávame k rovnováhe, že o čom je asi rovnováha. Čiže rovnováha je vlastne z môjho pohľadu to, čo sme zažívali v minulosti, to, čo ja považujem, že ľudia považovali v minulosti za hodnotu a to, čo dnes považujem za čo ľudia považujú za hodnotu dneska. Čiže keď porovnám tieto dve moje úmyselné hodnoty, je to dosť rozladené, že jednoducho sa to kedy zmenilo. Že kedysi hodnota bolo psychično a dnes je hodnota fyzično. A je to tak nejak rozladené. A jeden múdry človek tomu raz povedal, že tam vlastne vzniklo obdobie, kedy sa toto zmenilo. Myslím, že to nazval temným obdobím, ale jednoducho niečo sa stalo a ľudia dali omnoho väčšiu prednosť fyzičným potrebám ako psychickým potrebám. A toto temné obdobie by sa dalo definovať, keď božstvo opustí svoje stvorenie. Je to veľmi podobné, podľa toho, čo ten človečík hovoril, je to veľmi podobné k tomu, ako keď matka opustí svoje dieťa. Jednoducho už mu verí, že už si dostatočne veľký, aby si išiel na internát, už si dostatočne veľký, aby si to zvládol sám. A veľmi podobným spôsobom božstvo opustilo nás ľudí tým, že OK, už ste dostatočne schopní, už máte svoju myseľ, už tomu rozumiete a jednoducho my môžeme ísť ďalej. Už veciam rozumiete a my môžeme ísť o poschode ďalej. My môžeme tvoriť niekde inde. Už to zvládnete. My ako božstvo vám veríme a vy to zvládnete. A my sme ostali jednoducho takí, že čo prosím? Že halo, hej, doteraz nás niekto viedol, doteraz nám niekto vysvetľoval, čo máme robiť a zrazu zmizli, hej, proste zrazu tie božstvá, ktoré nás chránili a držali pokope, zmizli. Tak sme sa na nich nahnevali, tak sme ich jednoducho vyhnali a dôležité je len to, čo sa deje práve tu a teraz a to je všetko hodnota. Všetko ostatné môžeme vyhodiť a nezaujíma ma to. Ja by som to veľmi rád tak porovnal, že OK, že tak teda oni odišli a my hľadáme cestu, ako by sme mohli prežívať to, čo práve prežívame a nájsť tú rovnováhu medzi myslou a telom. Že aj jedna, aj druhé potrebujeme, že proste zažiť len telesné zážitky je super, ale niečo tam chýba, niečo tam chýba. A zažívať to všetko len v mysli, OK, je pekné, ale potom na čo mám to fyzické telo? Môžem ísť do Matrixu, alebo môžem si vytvoriť nejakú virtuálnu realitu a hrať hru a na čom je telo. Čiže ja osobne verím, že nájsť rovnováhu medzi myslou a telom je presne to, čo potrebujeme. To je presne to, čo ja potrebujem. A preto vlastne odpovedanie na otázku, čo je vlastne úspech, je neuveriteľne ťažké. Ja osobne už považujem za úspech len to, že sa mi podarilo nahrať a prezdieľať tento ďalší podcast. Už pre mňa je to ohromitánsky úspech, že napredujem a už mám 3. časť svojho podcastu Nowhere. Pre mňa už toto je obrovský úspech. A čo je úspech pre niekoho iného?
ja nie som schopný povedať, ja nie som schopný stanoviť, čo je pre niekoho úspech a verím tomu, že každý jeden z nás si zodpovedať otázku, čo je vlastne úspech, musí sám. A týmto by som vlastne zakončil úplne moje blabotanie o úspechu tým, že veľmi pekne ďakujem za vypočutie, veľmi pekne ďakujem za pozretie a dúfam, že o mesiac sa mi zase podarí vyprodukovať niečo a porozprávať o tom. Takže ďakujem vám pekne a všetkým len to najlepšie. Ďakujem. Čaute.